Čaute babeťáci. Dnes si ukážeme, prečo nedávať klietku piesného čapu. Presne preto to, lebo ten pies nám potom chodí na tej jojnici hore dole po nejakom čase, keď už je vyjazdený. A babeta robí samozrejme otrasné zvuky. Klietka sa väčšinou ľúbi rozsypať časom, prípadne keď sa zle osádza a podobné veci. Takže tento stav je teda nežiaducí. A pokiaľ sa tá klietka nahradí ihličkami, tak je už potom to oveľa lepšie. Takže dneska si ukážeme, ako ju vymeniť a nahradiť ihličkami, aby sme v podstate k spokojnosti všetkých nejako teda demonštrovali, že je tam naozaj klietka a naozaj to môže vyzerať až takto. Skúsim ten piesný čap vytlačiť rukou, že sa mi to nepodarí, nevadí, máme tu lisovačku, je dobre si krúžky vybrať pred lisovaním, pretože pomocou tohto nástroja sa ľúbia zlomiť, keď sa používa. Takže krúžky ideálne vybrať, hovorím. Je k tomu takýto nadstavec, ktorý teda patrí sem, keď to budeme lisovať. Takže skúsime si teraz nasadiť sťahovák piesného čapu. Skúsime si to stiahnuť, aby ste videli, že je tam naozaj klietka. A pozrieme si, v akom je stave. Ja som to ešte nerozoberal. Je to panenské, takže uvidíme, ako naozaj tá klietka môže vyzerať po nejakom čase. Tak. Ideme. Točím. Piesný čap nám krásne vylieza. Dobre, už je vonku. Teraz si to vyšrobujem von. Stiahnem si prípravok, teda náradie. Skúsime ten pies vybrať. Ešte mi tam zostala tá vytlačovacia hlavička. Piestík máme dolu. A klietka sa nám rozpadla. Takže som nečakal, že to bude až takýto stav. Áno. Klietka teda má tie najlepšie časy za sebou. Ako môžete vidieť, už z nej chýba v podstate všetko to, čo ich spojuje, tieto dva krúžky. Samozrejme, ihličky by sa za chvíľočku už vysypali a bolo by to teda hotové. Takže takto sa ľúbi tá klietka rozpadnúť. Aj by sa vám ukázal teda, že aký tam je ten vakel, ale keďže sa už rozpadla, tak máme smolu. Ale videli ste to. Čiže teraz klietku dáme fuč, stenu dáme preč. Toto vyzerá, že je v poriadku. Ale aj tak točím to len demonstratívne, takže nemusíte mať nejaké obavy z toho. Dobre, dám si vazelínku. Takýto krúžčok, ktorý je v baleníku sade ihličiek, alebo čelný krúžok sa to môže volať teda.
Hodím si to sem. No. Nebudeš držať. Dobre. Dáme si tam ešte trošku vazelínky. No. Nachystal som si ihličky. Niekde tu mám aj pinzetku. Mám tu takto ihličky, aby ste videli. Môžem ma to trošku odzumovať. No. A teraz vlastne tie ihličky začnem po jednej skladať. Je ich tam 25, takže si ich veľmi dobre spočítajte na začiatku. A nemala by vám teda žiadna ostať, ak ich máte 25. Mali by sa tam všetky zmestiť. Ak by vám nejaká padla náhodou tuto do motora, tak to spraví tiež veľkú galibu, takže rozhodne to nepodceňovať. No. Trošku to bude preostrovať, takže není to profi foťák, je to mobil. Teraz mám tu takýto starý piesný čap, ktorý som si zrezal na požadovanú šírku. Môžem vám ho aj odmerať, nech to máte jednoduchšie. Má to zhruba 13,5–14 mm. A zbrúsil som ho trošku aj takto, takže nemá presne 14, má 13,8. Aj som tu zrázil túto hranu. A vlastne túto hranu, keď sa to bude lisovať, aby to pekne vychádzalo. Čiže dal som si zo pár ihličiek. Hodím si tam teraz tento čapík. No. A ideme tie ihličky doskladať dookola. Dal som tam aj čapy, teda štifty. Aby ste to videli. Ihličky používam staré teraz na videu, takže je to len demonstratívne. Neviem, či ten motor bude jazdiť ešte, ale možno ho vyskúšam naštartovať, aj keď rátam, že tam bude predloha na kašu, keďže zátka oleja, vypúšťacia, napúšťacia kontrolná súpeň zasrané blatom, takže to nikto nikdy nerobil. A tá prevodovka bude zrejme úplne hotová, ak tam není zavarené tá dvojka. Čo som ešte nezisťoval. Je to taký pekný stroj, ktorý som si zadovážil. Storočný, zničený, úplne do mŕtva. Ale ja mám rád výzvy. No, doskladáme si tie ihličky. Ešte 4. Tak. 24.
No, posledná mi môže padnúť. Super. Máme ich tam 25. No, nezabudneme si dať druhý krúžok. Trošku ho tam nalepím na vazelínku. Používam takú hustejšiu grafitovú a nikdy sa mi to nevypomstilo zatiaľ. Dobre, čiže máme tam ihličky, krúžky a ten krátky piesný čap odrezaný ako prípravok na prestrkovanie. A teraz si zoberiem zoom out. Teraz si zoberieme ten pôvodný piest. Inštalujeme ho týmito zarážkami dolu. No poď, zaostri sa. Tu sú také zarážky. Tu je jedna, tu je druhá. A keď je tu šípka, tak tá šípka smeruje do spodku. A to je vlastne výfuková strana. Čiže týmito zarážkami dolu, do spodnej strany. Hodím si tam teraz ten piesný čap, keď mi pôjde. Ale iba kúsok, nie úplne. No, už som to prebehol. Dobre. A teraz ho vlastne ten pies nasadíme. Skúsime ho, keď to pôjde rukou, tak ho skúsim pretlačiť rukou, aby mi naskočil. A, podarilo sa mi to. Keď sa vám to nepodarí, že to ide ťažko, keďže ten pies bude asi nový, tak samozrejme tým prípravkom lisovacím znova. Mne už vypadol tento polovičný čap. A hlavne nezabudnite na segerky. Jedna sem a uistiť sa veľmi dobre a obozretne, že či naozaj zaskočili tam, kde mali. No. Teraz si pozrieme. Je tam vakel, ale není to až také, ako to bolo predtým. Ten pies už má asi tiež dosť. No. Tam už bude mať aj ten piesný čap a možno aj toho kovenice dosť, ale rozhodne je to oveľa lepšie. No, možno to niekomu pomôže toto video a snad sa uvidíme na jazyčke. Držte sa, čaute.